Zuzana, vás som tu teda nečakala. Je to pre nás cudzia pani. Asi sa chce trošku zblížiť. Nemôžete si robiť pauzu obidva na... Poďte rýchlo so mnou, prosím. Čo sa stalo? Stále sú to moje deti. Keby si si dokázala včas priznať, že máš problém, všetko mohlo byť inak. Keby si neštvala duša naproti mne, tak jeho deti majú matku. Mama na prenájom. Už teraz na Vojo a dnes o 17.55 na Markíze.